Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Ďalší diel pod série, kde sa venujem blokovému programovaniu na stránke Robomisia. Čaká nás séria úloh, kde si zopakujeme používanie cyklov. Budeme mať na výber klasický cyklus s pevným počtom opakovaní a cyklus pokiaľ. Meno levelu Diamantový kríž. Môžeme použiť 5 blokov a vďaka tým blokom máme vyzbierať všetky diamanty. Môžeme to urobiť tak, že budeme letieť doľava. Cez červiu dieru sa dostaneme do spodnej časti, potom let doprava a nahor. Tak 5 blokov môžeme dať opakuj 1, 2, 3, 4. 4 krát budeme letieť doľava. Dostaneme sa sem. Potom budeme 4 krát letieť doprava. Kým sa dostaneme sem a už nám stačí iba letieť vpred. Spustíme program. Vyzerá, že to bude v poriadku. Vakata. Majte sa.